dobrý deň, prajem príjemné sobotné popoludnie. Vítam vás tu v kultúrnom dome v obci Tužina. Som rada, že sme sa tu aj tento rok zišli na parádnom maškarnom bále, kde vidím množstvo všelijakých krásnych masiek. Ale skôr ako sa k vám, milé masky, dostaneme, my sme si dnes pre vás pripravili aj naozaj bohatý program. Nebude to iba o týchto krásnych cenách tombolových. Dúfam, že ste si všetci stihli zohnať lístok, pretože sponzorov máme veľa. Ale bude to hlavne aj o programe, vidíte už za mnou ďalšie deti, ktoré sú nastúpené, niečo si pre vás pripravili. No a potom ja s mojimi kamarátmi, ktoré sú tu pripravení, už niekde vzadu na vás čakajú, som si pre vás pripravila veľa krásnych súťaží a rôznych tanečných pesničiek, tak dúfam, že sa tešíte. A ja už teraz odovzdávam slovo pánovi Ďuricovi, ktorý je tu v zastúpení pána starostu, ktorý sa žiaľ nemohol dostaviť. Pán Ďurica, nech sa páči. Ďakujem. Všetkým vám chcem zaželať krásne slnečné popoludnie. Ospravedlním pána starostu, ktorý aj dneska pracovne mimo, ale nezabudol na nás a prispel aj dvomi tombolami. Chcem privítať všetky deti materskej školy, zo základnej školy, ich rodičov, starých rodičov, pani učiteľky. A popriať vám všetkým veľa zábavy a nebudem zdržovať, nech sa páči, odovzdávam slovo. Dobre, ja poprosím ešte o nejaké to slovičko aj pani kuchárkovú, pani riaditeľku, nech sa páči. Dovolte, aby som sa prihovorila ja, dnešné popoludnie všetkým prítomným. Srdečne vás všetkým vítam v mene organizátora dnešného maškárneho plesu základnej školy Tužina. Veľmi som rada, že ste si našli čas, prišli ste dnešné popoludnie medzi nás, aby sme tento pašiakový čas spríjemnili aj našim deťom. Nech nie len dospelí zažívajú obdobie zábav, veselosti, ale aj naše deti. Je to teda tradícia, ktorú chceme dodržať a budeme v nej pokračovať. Veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí akýkoľvek spôsobom prispeli v príprave dnešného maškarného plesu, či sponzorom, či rodičom, pri výzdobe, o ktorých bude hovoriť aj Kristínka, naša moderátorka. Poprosím vás, môžete si ešte dokúpiť tombolu, kufet je pripravený takisto. A prajem vám všetkým dobrú zábavu, radosť, veselosť a našim deťom nech sa im dnešný maškarný ples naozaj vydarí. Začali by sme deťmi zo základnej školy, ktoré si pripravili s pani učiteľkami krátky vašej dvorný program. Ďakujem. Pašťanky, kurice, veľká noc príde, kto nemá kožuša, zima mu bude. Ja nemám, len sa tak trastie, dajte mi slaný. Ktorých máte isté dosti. Pán Boh zaplať a viac naplať. A tam hore na komore sedí kocúr na slanine. Chodte si ho odohnať a mne kúsok odrezať. Dolu, aby nám nespadol. Ahoj, poď medzi nás. Dnes máme parádny karneval, bez teba by to predsa nešlo. No a nechám vás teraz prekvapiť a volám sem aj môjho druhého kamaráta a ja vám neprezradím, kto to je, či ho vy budete poznať. Macko Pú! Presne tak. Vítaj, Macko, poď aj ty dole k nám.
deti, vy krásne poznáte všetky rozprávky. Poď aj ty, opatrne. No a prečo som to sem tým mojim kamarátom zavolala, hádajte? Aby sme mohli konečne začať s poriadnou party, môžeme? Shoot.
nás jeden šašo, každý sa mu smial. Vždy, keď hrala hudba, iba chrúde sál. Poď k nám, milý šašo, nemusíš sa báť, naučia ťa deti tancovať. Chýbeme pravou rukou. Šašo, šašo, hovor si čo chceš. Šašo, šašo, tancovať už vieš. Šašo, šašo, už sa iba smial, pretancoval celý karneval. Žil raz jeden šašo, každý sa mu smial. Vždy, keď hrala hudba, iba v kúte stál. Poď k nám, milý šašo, nemusíš sa báť, naučia ťa deti tancovať. Kýveme pravou rukou, kýveme ľavou rukou. Šašo, šašo, hovor si čo chceš. Šašo, šašo, tancovať už vieš. Šašo, šašo, už sa iba smial, pretancoval celý karneval. Everybody in the world likes chocolate. Mmm, we love it.